ľudia, vítam vás u novej reakcie. Tentokrát to bude na Moona, ktorý reaguje na hate komenty pod house tour videom. Takže poďme sa na to pozrieť. Toto video vydal pred 5 mesiacmi, tak poďme sa na to pozrieť teda. Moje video, kde som ukazoval barák, ktorý som si pred nedávnom kúpil, schytal trochu väčší úspech, než som sám očakával. Video získalo za 24 hodín takmer 200 000 zhliadnutí a umiestnilo sa na 3. mieste. Či panáčku, tá ja mám tak akurát do 24 hodín, kedy ani 10 zhliadnutí, ne? Ani 5. Takže ak rád by som bol, ak by ste sledovali moje videá, dávali odbery, lajky a zvončeky, aby ste o žiadne videá neprišli. A tak, pokračujeme. V slovenských trendoch. A samozrejme, keď sa pozriem na komentáre, no tak toto video má 1773 komentárov. No a dneska si na tieto komentáre ideme zareagovať, pretože za to 1773, to ja mám tak 1. Takže komentujte. 1773 komentárov. No a dneska si na tieto komentáre ideme zareagovať, pretože sa tam nachádzajú aj dobré komentáre, alebo komentáre, kde mi hovoríte, že čo mám v tom baráku robiť. Ale taktiež sa tam nachádzajú aj dosť zlé komentáre od ľudí, ktorí sa snažili svojim komentárom. V živote som o tebe nepočul ani, neviem, že existuješ, ale keď v prvých 30 sekundách nevieš ani po slovensky správne povedať číslovku, ako keby si zabudol Houtrič po slovensky, a východní Nemci sa ti pod kožou dostali a infikovali ti okrem mozgu, no to je jedna. Jestre, chlup, ty vole, z deti selovej žebraj lehce. Dávam ti dislike, lebo ti to neprajem. OK, tak som teda zvedavý na tie komentáre. Mne môj vlastný barák znechutiť. Takže sa na to ideme pozrieť. Zoradíme si to asi od najnovších po najstaršie. OK. Tretí najnovší komentár. Hele, barák za mne pôsobí ako klasická nudná IKEA styl novostavba, hlavne kvôli tomu nábytku. Všetké nábytek je nejspí z IKEA. Chcelo by to nejaký iný nábytek, treba i na zakázku. A keď sa mu to páči? Aspoň si zažiť tí road 3 na zemi. Ako ja súhlasím, ale neviem, či si uvedomujete niektorí z vás, že som v tomto baráku 3 mesiace. Niektorí ľudia 2 alebo 3 roky v Možno si tam dá aj na mieru raz. Chcel čo najskôr bývať, ne? Čo ja viem, čo? Sa nemajú zaradený barák len kvôli tomu, že aké je ťažké kupovať nábytok potom, ako ste dali taký veľký vklad do nehnuteľnosti. Ale hovoril som to na začiatku, pán Čo hovorím? Nejak takto som to myslel. František sa asi v živote nesťahoval a nevie, aké je to ťažké sa sťahovať a zaradzovať svoj barák v takom rekordnom čase, ako som to urobil ja. A všetko nie je z IKEA, tuším len nejaká jedna alebo dve komody v tomto celom baráku sú z IKEA. No, dokonca. Takéto niečo, ale IKEA styl, neviem no. Daj si do štúdia obrazy fanúšikov. Kto nevie, no tak v môjom predošlom podnájme som mal celý... Tam bolo napísané fanúšikov. Nevie, aké je to ťažké sa sťahovať a zaradzovať svoj barák v takom rekordnom čase, ako som to urobil ja. A všetko nie je z IKEA, tuším len nejaká jedna alebo dve komody v tomto celom baráku sú z IKEA, takéto niečo, ale IKEA styl, neviem no. Daj si do štúdia obrazy fanúšikov. Obrazy fanúšikov. Kto nevie, no tak v môjom predošlom podnájme som mal celý svoj barák zaobrazovaný fanartami. Á, toto video, chcete na ňo reakciu? Tak, napíšte do komentáru, dajte tu aspoň 5 lajkov, keďže vás tu mám ešte tak málo, dávajte odbery, za 10 odoberateľov zrobím nejaký špeciál. Ďalší song, aby boli videá premakanejšie, čo sa týka začiatkov, koncov a tak. A zrobím aj reakciu na toto. Ktorí mi nakreslili fanúšičky a fanúšikovia. Tuto musím nejak vymyslieť, pretože každý fanár bol inej farby. Jeden fanár bol červený, druhý modrý, tretí fialový a robilo to chaos, takže toto potrebujem vymyslieť. Ale obrazy fanúšikov je veľmi dobrý nápad, takže uvidíme, aké budú možnosti. Prečo nie na Slovensku? Asi to je to, že prečo som si nekúpil barák na Slovensku. Je to kvôli tomu, No, presne takto myslím. Že žijem v Česku a žijem tu už nejaký ten rok. Som v Prahe už 4 roky a mám tu obchodných partnerov, mám tu priateľku. A neviem prečo do Prahy, keď je Slovák. Ale akože keď mu je lepšie.
Mám tu kamarátov, takže nemám dôvod jazdiť na Slovensku. Na Slovensku jazdím za rodinou do Sabinovajú, ale kupovať tam môj hlavný barák, no tak to asi nie. Teď som dostavial svoj 170 m2 barák a vidím, že v tom tvém bych nedokázal bydlet. Je tam hodně nezmyslných a nepraktických věcí. Barák jak hovado pro pomalu 10 lidí a kuchyň lomeno jídelna jak pro 2 KK. Veľké chodby a zbytečné metre štvorcové, co mohli jít jinam. Pokud pozemek 700 metrov nestal 7 miliónov, tak celkem úlet mimo. Rozumiem tomu, pán Lubo 3787. Z tvojho pohľadu to môže byť pravda, ale ja som ten barák nestával, ja som ho už rovno kúpil. A vybral som si rozhodne asi to najlepšie, čo som mohol s môjim budžetom a v tej lokalite, ktorú som si zvolil. Jo. Stačí sa pozrieť na S-Reality, tam uvidíš, koľko takéto baráky stoja. Nie sme 10, sme momentálne v baráku len 2. A ja som s týmto barákom napríklad veľmi spokojný, ako mne nechybajú nejaké brutálne prestorné chodby alebo niečo všetko. Garáž by mohla byť väčšia. Moment, to má bungalow či dvojposchodový? Teraz neviem, či má poschodový dom alebo bungalow, ale myslím, že je v pohode ten dom. To je pravda, ale ináč ja mám rád tie také viac stiesnené priestory, menšie izby, pretože to je viac útulné, takto som zvyknutý, proste to je moja preferencia. V tomto má pravdu. Za mňa tam je potom, keď sa utulíš, teplejšie a tak. Takže keď ty máš rád priestornejšie izby a ešte aj máš možnosť si ten barák postaviť podľa seba a urobiť si dispozíciu podľa seba, dobre pre teba. Ja som takúto možnosť nemal, ale zároveň sa na to ani nesťažujem. Pokud pozemek 700 metrov nestal 7 miliónov, tak celkem úlet mimo. Dokonca aj keby som si zobral priemer toho, že koľko baráky akože v okolí Prahy stoja, tak môj barák je akože o trošku drahší. Ale znova sa dostávame k tomu, že ja mám neuveriteľne superovú lokalitu. Nachádzam sa tak blízko pri Prahe, tak blízko pri diaľnici a zároveň mám taký kľud okolo seba. Okolo seba mám lesy, biofarmy, kone. Mám ten najlepší dedinský a kľudový experience, ktorý každý človek a hlavne starší človek chce. Ja ho už mám momentálne v 23 rokoch a k tomu všetkému je to samostatne stojaci barák na vlastnom pozemku s bazénom, s garážou, so záhradou. Aha, táto ten tam má všetko, 23 rokov. Dobre. V 23 rokoch toto všetko, to je fakt super. Úžasnými susedmi, s tichým prostredím. V noci, keď otvorím okná, tak nepočujem ani náznak nejakého hluku niekde z vedľajšej hlavnej cesty alebo z nejakého letiska. Nie. V noci tu mám hrobové ticho. Aj tieto faktory môžu mať na tú cenu veľmi veľký vplyv. Konečne rozumná kópie. Nejak byt za 19 miliónov ani z poloviny to nebylo takové dobré ako tohle. Toto je taký menší diss na Doda, ktorý pred mesiacom vydal byt tour, ako si kúpil v Prahe byt za 19 miliónov, ktorý nebol vôbec zariadený a dostal tam kritiku za to, že tam sú materiály, že aké tam má topenie, že tam nemá podlahovku a tak ďalej. Takto, toto je asi vec každého, jo, ako keď Za mňa mám lepší a je to dom. Lacnejšie asi to bolo, neviem, ale podľa mňa Munová strana je lepšia. Dodá, neviem. Mne sa byty nepozdávajú. Kto preferoval byt a bol si vážne istý, že to je dobrá kúpa, tak potom prečo nie? Nech do toho ide. Ktokoľvek z nás by mal... No veď keď mu je dobre v byte Dodovi, nech ide. Áno. 19 miliónov na účte, no tak je úplne na nás, že čo si vyberieme. Niekto z nás by si kúpil 10 chát, niekto z nás by si... OK ľudia, pre dnešný diel z reakcií to bude všetko. Dávajte odbery, lajky, zvončeky, nezabudnite kúknúť, pozrieť aj na hlavný herný kanál, pretože hlavný je môj herný, takže mrkajte, dávajte odbery aj na exotic reakcie, aby ste mohli spoznávať nových youtuberov. Dovidenia zase na budúce.